Áno, VTX tam. Áno, kokot. Tam ňom prišiel vodičak. Kde majú ide tepichy, tak je to. Goratex, ne? Či to nie tepich? Keď budeš mať vodičak? Co robí Goratex? Nejaké, one super bundy. Si noštíš auto? Ale Jack Sparrow na ulicách, že ty? Nemáš auto. Ale tak ja sa. O pár rokov máš vodičák? Ja som čo s ním. Naposledy ja niekde doslov naftu. MHD. Čo? Čak niekde si išiel. Si hovoril naposledy. Jebo Že si niekam niekoho viezol, niečo si si menil. Teraz si ostal niekoho. Jak taxikár? Ty robíš taxikára? Takže si sol, no. Zro, áno, si televízor, či čo? Si rád, že tam vyzať potravín a kokot. Deti, kokotko. Je mal 30 kúpohe, no bruchom utočili. Brinkom tričko. Ale to sú one tie To plány máš z gay keď roka. roka? Gay roka. To nám dali? Se švonce brlili na mole, no čo? Pozri ma, pirát, pozri, pirát. Čvoncový pirát. Čo jeme porto do ryti. Mačka im guľky. Hráskajú pišurky, čo? Povedzte vy, chalani, povedzte mi, čo to za chlapca. Povedz. Sa nehamli sunúť kár do ryti nejakému chlapcu. Chodí na súťaže, ty už Vieš, ale... Pizza. Povedzte vy, chalani. Nie, tu. Keď sme tu spolu, takto my. Povedz ty. Nehamli sa dáno. Píchaš vás nejaké tudy. Tvári sa, že je muž roka. Možno môže byť veselá roka, lebo má také tváže. Ale hen také gati dočnou nemôže dať. Do páskov nemôže dať. A máme to pirátska loď. Tam máme zasrané legíny. Švonci galala budú kričať. Šmonci gala. Povedz si výchovám. Bože, ani taký gajták ísť do slona. Ty si mal robiť dvojka, jak aby si niekto zvedu mohol píchať do ryti, ty kokos. Aby si mohol veslovať. S rotorom v riti, ty kokos. Jak sa on volá? Povedz mi ty. Bratia nebudú offshorenerovci, ale budú... Jak sa volá on? On, to je jedno, Vajkovičovci. Dvaja bratia Mikurčikovci. Lajkovič. Vajkovičovci. Vojkovič, ty kokot. Vojkovič, áno. Bratia Vojkovič, a to je úplná športová dvojkyňa. Športová dvojica som sa povedal. Máš sudkyňu, Bratia- dvojkyňa náhrada. Vojterovci. Vojter sa volá čo? Vojkovič. Vojter Vajkovič. Vojter, ty kokot. On je Chorvát, on má samé čič. Vojkovič, vy ste ona jadranská zmrzlinárska rodina, ty kokot. Ja do nejakého sesternica. To sú tie balkánske hity. Bratia Vojtikovci. Má rolety na očách, ty kokot. Smiega, ty grcaš do rúk, ty. S STV hodinami, ty kokot. Ktorý okruh? Povedz ty. Čo to? Babiným tepichom na hrudi. Čo už trikovala cez Veľkonoce. Povedz ty. Že? Trojfarebný ty kokot. 3 látky len nie dostať. Tam robia aj korbačiky, syrové aj košele navzájom. Toto. Korbačiky, jak to on je, však ten... Jak Lacike. Čo išiel na služobku do Polska na 3 dní. Nebolo ho 3/4 roka, potom sa ho Maťo pýtal, že kde bol. A že do Španielska robiť ona niečo som kuchára. Taký zápalkár, jak smiech. No, čo robí? Bakárku, píšem ja doma. No bakárku a potom ho neuznám. Pritom babka musí rýchlo tie všichni. Non-stop. Možno on sa on švadlena. A vždy mu tam vyššie Hugo, ale bol zabudný. Bož. Iba Hugo. No bož. Čo to? Bož máte dobre, tak čo? Kde je tá pizza? Čo ide? A tak ho vyvracaš. Kto volal? Smiešak si teda hľadal tyčinky, ty kokos. Zavolaj tam alebo čo? Dá, vykusuj. Juro, pozri sa, kedy Smiech, ale to není privátny, to tam zavolal, že to teda zvinutí tam.